Dobre. Kámo, teraz im tryhardím, radšej si vidieť, kam text. Ale potom to potom Takže vítam vás, dámy a páni, u dnešného videa. V dnešnom videi sme začali už rovno v hre. Kamore. Ty potom to pôjde... Tryharder. Pôjde platieriem, ok? Jej, dal som skoro. V dnešnom videu musím menej hučať, lebo to minulé bolo hrôza. Majster Yoda! Majster Yoda! Majster Yoda! Čau, Ondrej. Koľko bolo pozretí na tom videi? Ak bolo nejaké. Čo? Majdlo, koľko bolo pozretí na minulom videi, ak bolo nejaké? Ešte som to nevydal na YouTube. No, takže v tomto čase už točíme ďalšie. Pracujem od rána do večera. Toto je nejaké lúzrovské mosty, často už by tu mali byť ďalšie 3. Nejak sa tu zaspávajú nám tí hráči. Ne, niekto ma shodil! Dosť skorej. Oni si nevedia obstavať proste tú bejsku. Dobrá mapa, som ešte nehral. My to máme obstavané už dávno. No, ďakám. Lebo to v minulé video to bolo nahypené, že toto je proste také kľudné videjko. Tak je to nejakom spôsobom furt kľudné video. Ok, nevadí. Čau Audi RS7. Nevieš proste takto leteť mimo do toho... Mercedes, tak dobré auto. Proste na čo tam shiftuješ, ako vlet do toho portálu? Portál ide teraz, ste nájsť. Ja, tvrdo. Maturát. Reálne toto je moc easy. Všetci tu spia. Zabijam jedného za druhým. 4-5 kg. Môže sa ma na spojiť. Tak oni majú takú... Povedz sa, že mám aj TikTok tiež, ako sa mám Audi RS7. Ako dobrá obrana, že mám pripravený krompač a oni to tam majú postavené z dreva. Tak je dobrý hit. A prvý nám skoroval do nášho... A druhý? Čo sa tam stalo? Čau Audi, proste takto skoč do toho portálu. Ja viem, ale... Nejakú dieru tu musíme mať. No jasné, tu je diera. A my to máme ešte lepšie, my to máme aj drevo. 2 vrstvy, takže oni si musia vymeniť sekeru. S krompačom. Ok. Zabil som nejakého Mohameda, kámo. Viem, prečo strašne moc islamistov hrá, kámo, Minecraft. Ja pierdolę. My to vyhráme na skore asi. Ale mám aj TikTok, ak to tam môže povedz. Tiež Audi RS7. Ne, spadol som. Keby dať. Musím to spraviť veľkú dieru. Wow. Ja pierdolę. Kopeme dieru a Ondrej tam skočí. Yeah. Ne? Type má tu toprank. Moje čus typku čus. No to je tak typka dobrá mrtka. Potem nie je ťa zabijem. Dobre. Kopeme dieru. Minujem červených jedna radosť. Ideme spolu. Ja koľko ja mám HP. OK. Spam klik. Čau, loser. Urobíme najväčšiu dieru tam. Ja červený nemá ani šajnu. A tak má. Dovidenia. Aha, dobre. Zatiaľ kopem. Yes! Aha. Ale oni to zastávajú, takže to sme tam na tak robili na... Zabijam diere, takže... Musíme robiť veľkú dieru. Haha.
Dostal na Benjo. No, typek tu už je nastražený. Kam skopol som. Dobre, ale máme 23, kamo, úplne, že na 100% výhra. Vďaka mne, kamo, ja tam idem na 100%. Posledný skóre. Ja to budem ja. Posledný skóre, rýchlo, poďme. Poďme, to dáme na skóre a nie na... čas. Nedáme to na timeout, ale na skóre. Rýchlo, 3, 2, 2 sekundy. 2 sekundy do konca. Kámo, toto je extrém. Moidlo, koľko som mal kilov? Koľko som mal kilov? Ja neviem. 0. Ja som mal 19 kg, kamo, a 2 vstupy do tejto. Koľko? 2 stopy. Počkaj, koľko si mal pit entries? 2 a 20 kg. A iba 2 smrti. Ja som proste na pit entries, ty si na killy. Ja som obrana, ty si útok. Ty si killer, ja som pit entries. Ja proste skáčem do portálu ako život. 12 pit entries som mal. Ondrej, Keď zápasíš s Riom. toto video, ty nerieš osobné veci. Osobné veci, takže ty môžu, že aký ho máš dlhý, aký čo je. Osobné veci. Prosím ťa, môj dlho vypípaj ho, dobre. Ale nie. Viem spraviť beep sound, takže... Ja som červený? To je nezvyk. Ja som červený tiež, Marečná, všetci. To je nezvyk. Ja nie som zvyknutý. Nie si zvyknutý, môj dlho. No, My sme červení. A Benjo. Bojím sa. Benjo si dostal. Oh yeah. Minulo červení prehrali, ja sa bojím. No a červení sú tí lúzri, ktorí nikdy neobstávajú. Obstávané. Červený tu. Obstávajte to tu na... Ja pierdole, toto sa mojí štátov, to bolo A druhá vrstva bude z dreva. Dostal na Benjo. A ti to dostaneš na Benjo, ak chceš. Tak, poď. Ja pierdole, spadol tiež. Bijem. A teraz to bude zase tohto. Nech si furt menia nástroje, nech ich to zdrží. Minecraftová fyzika. Ja, poď. Ja pierdole. Go A. Go B. Oh yeah. Go to sleep. It's time to sleep. A dostal na Benjo. Ja som best parkourista a preto som skočil do vojdu. Dostal. Nie, nejaký zjad Minecraft 79. Ty kamo, ale sme ešte ani nikto nedal jeden pit score, kamo, by som si mohli to Timo, to sa stalo. Nie, že kto sa to tomu to je dôležité. Dalo, kam strength. Mám železný meč. Padajú tam ako hrušky, kamo. Som si mohol spraviť cekel. Ja pierdole, dostane na večer. Rýchlo. Je to je. Páť sa na hypeného. Dobre, dostal na Benjo. Kamo, stop nás. Čau, trúfaš si náš železný meč? Á, dal som kill assist. Skap. Teraz ja, no okej, kamo, vlastne. Ale kamo, jeden skôr mám, kamo, teraz to musíme iba ubrániť, kamo, ja si myslím, že máme šancu. Ja mám rád snajpera. Ja si myslím, že teraz by sme mali obraňovať hlavne, alebo ak máme jeden skôr, tak to ešte 2 minúty potiahneme. Dík. Yes. Ondrej, ty sú skoro dobré. A ja som hneď za ním v jeho diere. Narazíme traja, dobre to dáme. Zostrel si ho, yes. To má golden apples. Hej, typek ma chce zostreliť! Máme 3, máme celku dosť. Dobre, typek ma zostrelil. Toto je lepšia hra, Bridges, viac na hype na trošku. Ale furt to nemá nič oproti tej minulej hre. Majster Yoda! Nie, ide to nám dať skore. Nie, žiadne také.
Žiadne také. Ja neviem parkour. Kde Aha. Preč choď. Skap! Ne, zabili ma. Zajd Minecraft musí skapať, lebo on dá skôr. Počkaj, to sú... Povedal som. Okay. Ty moreci! Tvoj tatko má Hej, petardy. kam to ty strieľaš? Tvoj tatko má petardy, nemôžem. Ja pierdolę! Co to dobrze? Co to tu jest? Co to tu papaś? A papa mango. A Kuda pastičky? Aha, to je Ty debil. Gelbarto, ja zatiaľ idem dať skore, čo sa ty tam s nimi hrajkáš? Nie, prosím, nie, nerob. Som tvoj kamarát. Ja som tvoj kamarát. Prečo tam Elbarto shiftuješ? Podali jeden skore, do ryti musíme... A okej, kam už 7 sekúnd, dobre, vyhrál som. Kamo, win. Kamo, tu si mal. Baby. Kamo, Ondrej je najlepší, Ondrej, čo si... Reálne 3 skore? Toto čo je za hru? No ja som dal 0. Toto čo je? Môj dal si všetkých skore, dobre. Ondrej, koľko si mal kilov? Jak som dal? Čo? Ja som dal len jeden bit entry. 9 z 10. 9 z 10. Poďme. Ešte 9 z 10. Jej, sme modrí, konečne. Tak jak to byť má však. No, try hard mode. Snajpli ma. Neskapal som, ale dok som zabokal, no soku toto bude, ja, moc mám... A červený už tu ide. Červený. Vieš, čo sa robí? Typek si na mňa pripravil luk. Toto čo je? No tam na benzo. Nerob! No prečo idú na mňa traja? Po tebe idú traja? Traja, kamo, na mňa šli, som ich chvíľku podržal, oni zabili. Počkaj, toto je bedrock. Mne to až teraz došlo, že hráme bedrock. A preto tu všetci držia meče. Jaj, už mi to došlo. A ja tu môžem spam klikovať. A mne teraz došlo, že toto je bedrock. Ale ja som si... ideme spam klik... Oh yeah. Elbarto, nebol si pri mne. Debilku. No ne. Ja pierdo. Yes! Yes, hodil som ho, typka! To sa traja. Juj! Kamo, zhodil som typka. Co je toto? To je jabadaba. Yes, dobre, dal som skoro ruky. Yeah. Ja, tu máš. Ne, aha, starý, ďakujem. Ne, tam, poď. Skap. Hej. To som mi zabil, kamo. Čo je Dvaja to? na náš portál, takže vám odporúčam sa trošku To som uvedomiť. znel jak zo Scrap Mechanic Hand, keď kotúľaš takého typka. Hej, čo to tu je? Oh. Chované. Čo mal? Dobrý, Alberto. Máš. Oh yeah. No poď. Yes, my vieme vyskočiť 2 bloky. Tak už nie. Roundball. Prdele! Skoro. Mŕtky tučné. Ja som bol na bloku, jak? A zhodil som typka. Yes, hodil som typka. Ježiši Mária. Myslím, neviem. Pomýlil som si. Asi som len ja. Osobné vec. No, ukáž. Typku čus.
Typku, čus, skáč. Dobrý. O! Ako fakt? Slabý tu. Ja som skočil do vojdu len tak zo srandy. By to nebolo, keď ťa to nerozosmialo. Kto tu postavil L? Kto tu postavil? No to Tu máš na banjo. Staneš. Tyla, ten červokás. Dio. Niekam na nás ide. A tam spadni dole. Opäť sa tu týpek. Tu pci, slepý. To je dobré, tak. Tak ešte až taký. Nie, žiadne také. Oni ma zabili na moste, bez toho, aby ma zhodili do vojdu. To je aké rare. Že som nám šetril. Ale zatiaľ vyhrávame, jak vždycky. Ale ja som taká defenzíva, ja zaviem všetko, čo sa okolo mňa hýbe, kámo, neviem, čo sa robí. Ja skáčem do vojdu. A debil. Dvoch, dám dvoch. Rýchlo, naspäť. Nedám. Rýchlo. Sleduje, ne? Zatakujte. Ja pierdole. Rýchlo, tu nemôžem prísť. Nečakaj, kým si robíš meč, kámo, musíme skoro dávať, aby sme mali nejakú rezervu. More, kámo, kam sa iba. Mám železný meč. Ide niekto typek skoredovať. Ja tam idem. Audi RS7 to zachráni. Hej, čo tu ty robíš? Kámo, všimli sme si ťa. Nie, neskoruj. Nie. No god, ja som si ho všimol a zobudil som ho. On sa prebral. Dobre, Vyhrali sme. 14 kilov a mám jeden, aby... 14 kilov. Toto bude posledná hra. Nie. Áno. Yes, ja som sa dostal nejak takto sem. Nie, prečo som skočil do nášho portálu? Nie. Rýchlo, obstavať. No, strašne strieľal lukom, ako si ich moc baví. Nie, typek nám skoroval. Počkaj, už tam jedu. Ja pierdole. Ne. Až najrýchlejšie vyrobiť kamo obranu. Trošku takú zmysluplnejšiu. To nikto zatiaľ nejde. Tryhardi, neviem, čo tu klikám. Na drevo potom ide zase toto, konkrét. A na konkrét zase ide... Nie. To zvládnem, vysvetliť sa na neho, ja ho zabijem. Noidlo, ty si strašný PvP, prosím ťa, nechaj to na konfliktu. Ja neviem vôbec PvP. You're a goddamn genius! Poďte, Tryhardi, poď. Tu ďalší. More, to mi nechajte, vy mŕtvi. Dobre, tam ja. Jej, zabil som niekoho. Si ani nevšimne aj tu týpek. Vyžeral som oného Ondrejov kill. Ha. Ne! Tryhard, musím teraz... Hej, čo rob? Jak? Jak to môže byť taký sniper? Mŕtky. Riko, hore. Ježiš, reálne tento typek tu more sa, neviem na čo hrá more, ale hrá sa na to veľmi dobre. Ruška! More, necho tu. Čo sa to opovažuješ tu spraviť? Ja už ho naháďam 5 minút, hádam. Poď, kámo, spa kombo, yes! Dobre, okej, ešte jeden tu je. Typek, ja sa zatiaľ postarám o obranu. Choďte skorovať, alebo ešte poďme ja. Zabite dobre, ho. tak ja idem skorovať. More, ja ti mrkám. Komu mám nábiť hlavu? Ježišmária. Ne! To je také dobre. Keď teraz skúsim skorovať, kam teraz je celku dobrý čas. Je to dobré.
Dobre, a spal som. No jak ma zabili? Dobre, keď mám skoro dobré. Ja som tam proste kempil. Čo keby som sa zahral na kempera? Nie, prosím ťa, Modlo, nerob to. Ne, ok, come on, co zabil sám? Zabil som ho? Ne, kamo, pozor, na beske máme zachyteného švába. Nie, skap! Šrác! Dobre. Idem na to, čo sú tu vystávali. Ja viem. Teď to môžem obraňovať. More, Mojdlo, neko si vám to nejde. Som kemper. Zavrite huby. Ja tu jeden kill som dal. Týpek ma bude hľadať, ako tam kempím. A pritom som zdrhol do vojňu. Ja neviem, prečo som sa tam podkopal, ale proste chcel som... Jaké čo? Čo ty tu robíš? Jedlo s kapučkou, ne? To má profesionál. Nie, mami. Mama. Čo spáchal som ho raz, neviem, čo s tým majú. Ten týpek, ty kokos, ten čo zmizol? Ježišmarja, no. No, Ondrej, toto. Hej, čo? Zabili ma. Ale aj ja som niekoho zabil, takže sme si kvit. A niekto sa tam stával, ja som ho videl, keď som bol dead. On sa stáva niekto na moste. Idem na vrchný most. Ale ne. Môžete si udržať high point. To som si nečakal, čo? Že na teba zhora skočím. Dobre, kam 6 kg, dobre, kam... Už daj leave. No dobre ľudia, ak sa... No tak to by bolo pre dnešné video všetko a teším sa na ďalšie video. Čaute.